Ahoj, vítaj na kanáli. Hej, sledujte na mňa. Však ale vidíš ma tam, nie? Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a toto je tutoriál na Konga. Don't be scared. Odráža sa na Konga tak, že pôjdete k prekážke. Neodrážate sa z nožmo, ale pribehnete k prekážke a odraz je z rozpojených nôh, zo splitu v podstate. Rozbeh, odraz. Zo špičiek. Takže rozbeh a odraz. Nič viac. Prvý dotyk s prekážkou musí byť na celé ruky. Hej, však poď bližšie, nie? Však vieš natáč. Na celé ruky. Neopierajte sa takto, ale na celé ruky. A odraz a celé ruky. V podstate sa z tých rúk musíte vyhodiť. Dajme to dokopy. Rozbeh zo splitu, zo špičiek, odraz celých rúk. Keď už budete vyhodení hore, pritiahnete nohy. Pritiahnete nohy k hrudníku, aby ste neškrkli o prekážku špičkami. Čakajte, nemám rádky. No, fajn. Takže, odraz. Pritiahnutie hrudníku, aby ste neškrkli špičkami. A dobrý, rýchly rozbeh. Takže keď to dáte celé dokopy, tak by to malo vyzerať takto. Takže, a dopadá sa buď na špičky sa dopadáva, ale buď sa dopadáva z nožmo, alebo dopadnete takto. Do behu proste. Tak toto bol pre tento tutoriál všetko. Ešte si pozrite spomalené zábery a nezabudnite sa nechať odber a like a čau. Be scared.